Ahoj, pozdravujem ťa, vítam ťa na mojich stránkach. Moje meno je Zuzka Slaníková, som autorkou projektu Upratovanie a ja. A v tomto videu by som ti rada povedala niečo o knižke Upratovanie a ja, ktorá je k dispozícii ako e-knižka a zároveň audiokniha, pretože viem, že pri upratovaní je úplne úžasné niečo počúvať. Neviem ako ty, ale ja som zrovna z tých, ktorí si radi upratovanie nejakým spôsobom spríjemňa. A práve spríjemňujem si ho tým, že počúvam podcasty, počúvam audioknihy, počúvam rôzne prednášky alebo jednoducho hudbu a nejakým spôsobom z toho upratovanie užívam. Takisto prepájam upratovanie s meditáciou a rôzne takéto inšpirácie a tipy, ako si môžeš upratovanie tiež užiť, ako sa na ne naladiť, nájdeš v knižke Upratovanie a ja. A takisto je veľmi dôležitou súčasťou, alebo teda posolstvom celého projektu a knižky Upratovanie a ja to, aby sme budovali predovšetkým ten poriadok v sebe, vo svojich vzťahoch a aby sme budovali vzájomný rešpekt a pochopenie jeden druhého vo svojej domácnosti. Pretože povedzme si otvorene, veľakrát sa v domácnosti stretnú ľudia, ktorí majú úplne rozdielný pohľad na poriadok, ktorí majú úplne rozdielne predstavy o tom, čo je poriadok, ako ho držiavať a čo už je neporiadok, alebo čo je ešte akože v pohode podľa niekoho. A neviem, či aj ty, ale niekedy mám pocit, najmä pri deťoch, že jednoducho sú to spolubývajúci, s ktorými si v tejto téme absolútne nerozumieme. A preto som zistila, že je naozaj dôležité nejakým spôsobom to spolu komunikovať, hoci sú tie deti maličké, dá sa to navzájom si rozumieť a rešpektovať sa. A rôzne spôsoby, ako sa pozrieť na tému upratovania z iného uhla, ako si možno zvyknutá, ponúkam práve v e-knižke, v audioknihe Upratovanie a ja. Takisto je veľmi dôležitou súčasťou celého tohto procesu poriadku v domácnosti a takej tej harmonie komunikovať a vedieť naozaj nejakým spôsobom sa dohodnúť a delegovať domáce práce, viesť rodinné porady. A takisto napríklad aj odkomunikovať to, ako si kto predstavuje trebárs sviatky, sviatočnú atmosféru, pretože sviatky bývajú častokrát taký kameň úrazu, kvôli ktorému jednoducho je domácnosť hore nohami a dovolím si povedať, že zvyčajne si asi každý člen tej domácnosti ten sviatok predstavuje úplne inak a potom tam dochádza k rôznym stretom, zbytočným nejakým hádkam, nervozite. A takisto, čo považujem za veľmi dôležité a venujem sa tomu v knižke Upratovanie a ja, je práca so sebou, naozaj si dovoliť byť k sebe úprimná a vedieť, čo naozaj chceš, čo ti robí radosť, aké sú odpovede na tvoje otázky prečo, tvoje odpovede na otázku prečo a vedieť si užiť proces upratovania a nelipnúť na cieli. Budem sa veľmi tešiť na to, ako podnikneš vo svojej domácnosti, vo svojom živote a rodine krôčky k tomu, aby si bola naozaj spokojná a aby si tú svoju domácnosť naozaj viedla ako domácnosť svojich snov a aby tie vzťahy vo vašej domácnosti boli harmonické, aby ste mali radosť a aby ste sa navzájom rešpektovali, aby ste sa chápali a nešetrite obdivom, slovami vďaky a pochvaly.